Not even one more chance, and it's gonna be a first time. Vítajte v Game Show. Dnešné témy sú 5. člen NIP, Neofight 1.6 versus Neofight CSGO, menenie organizácií a špeciálna téma ESL One Katowice 2015. Ja nebudem zdržovať, pozrime sa hneď na prvú tému. Po nevydarenom turnaji EOS Pantamera sa z týmu NIP rozhodol odísť Mikhail Michaelele Bill, ktorý zastával v týme úlohu AVPčkara. A tak NIP museli rýchlo hľadať aspoň dočasne plnohodnotnú náhradu pred blížiacim sa turnajom v Katowiciach, ktorý sa uskutoční v strede marca. Na skúške boli dvaja hráči, a to Markus Delfan Larsson a Alexi Alu Jali. S prvým menovaným sa už tým poznal a párkrát spolupracoval. Odohral 7 map proti silným tímom ako Fnatic, Virtus.pro a Envias, no bohužiaľ sa nejako výrazne nepresadil. Za to Alu si viedol lepšie, hoci odohral len 4 mapy proti tým istým súperom ako Delfan plus tým Titan. A tak NIP podpísali zmluvu aspoň dočasne na turnaj v Katowiciach s ním. NIP má tak po veľmi dlhej dobe na súpiske hráča, ktorý nie je Švéd. Ako sa ale hráčovi Alu a aj celému týmu NIP bude dariť v Katowiciach a či Alu ostane v týme po turnaji v Katowiciach, na to si budeme musieť ešte chvíľu počkať. Dobre, takže poďme trošku zhodnotiť tohto 5. člena NIP. Takže sa ťa opýtam, Šuman, čo si myslíš, malo NIP zobrať Aluho alebo Delfana, prípadne ešte skúsiť testovať niekoho iného, aj keď samozrejme už asi na to nebol čas. Takže ja osobne môj názor na toto. Ja som si myslel ešte pri Michaelele, že zoberú Delpana hneď, pretože to bol prvý hráč, ktorý ma napadol v tomto, ale to nebudem rozoberať teraz, takže vyjadrím sa k Delpanovi. Neviem, tie zápasy, čo hral s Nipom zrovna, asi mu nevyšli, alebo neviem, čo sa tam stalo. Čakal som, že si Delpana nechajú, podľa môjho názoru, ale tak asi mu tie zápasy nevyšli, takže je toho určite škoda. A Alu je vynikajúci snajper, AVPčkár. S Delpanom si môžu podať ruky, možno že Alu je ešte kvalitnejší ako Delpan, takže tam určite to není zlý výber. Ja si myslím, že Alu je dobrý, akurát keď už sa tak rozbehli nipáci, čakal som, že budú skúšať ešte ďalej, aj keď ďalší kandidát ale už ma nenapadol, koho by mohli skúsiť, neviem. Takže myslím, že je úplne na mieste, že zostali pri tom Aluovi, a jediná otázka zostáva, že či tam naozaj zostane aj po Katowicach, alebo to bude len také jednorazové, alebo chvíľkové, ak to bolo s Michaelem. Uvidíme, no. A docela ma prekvapuje a trošku mi to bije do očí, že už nipáci nejsú čisto švédsky tým, no je to taká škoda, no bola to taká nostalgia, alebo jak to povedať, proste taký pekný tým, čisto švédsky, no už sa to začalo rozpadať, ale uvidíme, jak sa zohrajú, no keď si budú rozumieť, tak. Dobre, a čo si teda myslíš, ostane nakoniec Alu v Nipe aj po Katowiciach? Tvoj osobný názor na to? Môj osobný názor, že zostane. Pretože v poslednej dobe, či už Michaelele, no dobre, Delpanovi nevyšli zápasy, ale aj Alu, predpokladám, že bude v takých výkonoch pokračovať aj na Katowiciach. Jednoducho mi to prípada, že všetci títo hráči hrajú lepšie, jak možno celý ostatný Nip dokopy. Takže pokiaľ sa Nip nezobudí a na Katowicach nezahrá to, čo hráva na offline turnajoch, že proste zahrá výborne a zase to bude tahať Alu, čo je teda môj predpoklad nejaký, tak určite musí zostať, pretože pre Alu je to vynikajúca príležitosť a nipáci by si vreca nepustili takého dobrého hráča iba tak preč. Takže môj osobný názor je, že Alu zostane v Nipe.
aj po Katovicách. Tak ale treba povedať, že vlastne napríklad taký Michael Ele alebo Alu vlastne bude od nich záležať celý výkon týmu, lebo vlastne hrajú pozíciu AVPčka, no a všetci vieme, že keď nejde v týme AVPčka, tak väčšinou to zvyšok týmu neutiahne, takže preto ťahal aj Michael Ele, sa dá povedať, tým, keď v ňom pôsobil. No áno, visí na nich veľká zodpovednosť, ale no, ostatní hráči NIPu aj napriek tejto skutočnosti mi pripadali takí dosť zaspatí a viac menej možno to nechávali na týchto hráčov, pretože vedeli, že tí hráči sa budú chcieť snažiť, pretože sa budú chcieť udržať v týme a možno na úkor toho potom nepodávali také výkony, ak by možno podali, keby, neviem, keby tí hráči neboli v skúšobnej dobe, že by tam mali normálne napríklad Fiflarena stále. Jednoducho mi pripadajú tí nipáci takí záspatí, keď tam je nejaký hráč u nich iba dočasne alebo na skúške. V stredu 25.2. sa odohral priateľský zápas medzi týmami Neofight 1.6 a Neofight CSGO. Tým 1.6 nastúpil v zostave Zero, Petráš, Oscar, John, Efron. A za Geočka to boli Zero, Stiko, Uno, Guillotive a Barbie. Hrali sa 4 mapy, prvé dve sa hrali z verzie Global Offensive, a to konkrétne Mirage, ktorá skončila 16-12 víťazstvom pre CSGO Team. Druhou mapou bola Catch, ktorú začali hráči CSGO trochu for fun. Gentlemansky pustili nožikové kolo, pobiehali s UMPčkami a podobne. No po pár prehratých kolách sa však zo zápasu stal veľmi vyrovnaný súboj až do konca a tak sa tu zrodil najtesnejší výsledok 16-14 opäť pre Geočkový tým. Nasledovali 1-6-kové mapy, a to konkrétne Nuke a Inferno. Na Nuke ukázal tým 1-6-ky svoje kvality a rozdrtil Geočka pomerom 16-3 a to dokonca začínali za T stranu. Po debakli na Nuke sa Geo hráči na Inferne konečne dostali do tempa verzie 1.6, keďže aj oni majú na 1.6 už čo to odohraté a nakoniec dokázali poraziť 1.6-kový tým pomerom 16-11 a zvíťaziť tak v tomto priateľskom zápase 3-1 na mapy. Keď už je reč o Neofighte, tak by som sa zmienil ešte o jednej novinke na našej československej CSGO scéne a to novinkou je, že Esuba má konečne nový CSGO tým. Takže nová zostava ESUB je Penky, Henkige, RDO, Monty a Freddy. Čo sa to v poslednom období deje na CSGO scéne? To, že pribúda stále viac a viac nových tímov a hráči sa začali tiež častejšie meniť v tímoch, na to sme si už zvykli. Najnovšie však veľa tímov v rozpätí pár dní zmenilo celú organizáciu a tak sa napríklad z tímu LDLC stali Envias, hráči Dignitas prešli po TSM, hráči Copenhagen Wolves sú teraz Dignitas a Copenhagen Wolves má najnovšie tiež nový tým s hráčov MyXMG respektíve Risen Gaming. Po spojení sa týmov Fnatic a LGB do jedného týmu, a to Fnatic, bolo LGB dlho bez týmu, čo však už neplatí, pretože sa nimi stali hráči London Conspiracy. Taktiež bývalý Flipside tým je teraz Property, a z Dead Team sa stali novodobí Flipside. Proste tých zmien je toľko, že by z toho nejedného rozbolela hlava. No mňa teda trošku bolí hlava, ale neviem, či je to zrovna z týchto menení tímov. Každopádne, myslím, že teba hlava bolí z toho, ale čo si myslíš? Je to výhoda alebo nevýhoda, že takto sa menia organizácie a týmy a hore a dole a... Ťažko povedať, ale ak mám povedať nejaký subjektívny názor, keďže ma z toho bolí hlava, tak pre mňa to je skôr nevýhoda, lebo kedysi boli zaužívané týmy a je pravda, že teraz je tých týmov viac a tá scéna sa rozrastá, čo určite je na škodu, ale takto ľudia vlastne nemajú nejak šancu si nájsť, keď tak nejaký obľúbený tým, prípadne hráčov, proste všetko sa to rýchlo mení a no, ako som povedal, je z toho chaos. Ale zas napríklad na druhú stranu, keď niektoré týmy zmenia ako celkovú organizáciu, napríklad uvedem príklad LGB, o tom, čo sa z London Conspiracy stali LGB, tak myslím, že ich výkony ešte išli viacej hore,
To rozhodne v tomto prípade nie je na škodu a vidím v tom aspoň takéto pozitívum. Apex goes down as well. Kenny S with no armor. Running free onto the side. Can he get to safety? He manages to get out of these close positions. Picks up the frag onto Alu. Good second shot. Oh my goodness, so much damage done here by Kenny S. Another frag found. And again, Kenny S! Dámy a páni, pripravte sa na jednu z najväčších akcií na CSGO scéne. Áno, je to tu. 12. do 15. marca sa bude konať ESL One Katowice 2015. Áno, počujete dobre, turnaj sa bude opäť konať v poľských Katowiciach, tak ako minulý rok. Išlo o naozaj poriadnu show, kde sme boli svedkami tvrdých bojov a pre niekoho aj prekvapivých výsledkov, z ktorých sa nakoniec podarilo vzísť víťazne domácemu celku Virtus Pro, ktorí si vo finále poradili s Ninjas in Pyjamas 2-0 na mapy a pred domácim publikom tak mohli dvihnúť nad hlavy víťazný pohár. Minulý rok sa rovnako konala aj ďalšia ESL One akcia v nemeckom Kolíne nad Rínom, kde sa titul podarilo získať tento raz legendám zo Švédska práve spomínaným Ninjas in Pyjamas, ktorí vo finále porazili svojich spolukrajanov z Fnaticu 2-1 na mapy. Tento rok, ako sme sa už zmienili, sa bude teda konať opäť v Katowiciach a organizátori sľubujú ešte väčšiu akciu, ako tomu bolo minulý rok. Turnaj by sa mal odohrávať na viac ako 8000 metrov štvorcových a záujem o akciu je naozaj vysoký, pretože lístky boli vypredané takmer ihneď po uvedení do predaja. Jediné lístky, ktoré sú ešte teraz v predaji, sú na prvý deň, kedy by sa mala hrať skupinová fáza. Ale teraz prejdeme už samotným účastníkom turnaja. Zúčastnených tímov je tak, ako je tomu zvykom 16, z čoho 8 tímov, tzv. Legendy, sú automaticky pozvaní podľa umiestnenia sa na poslednej veľkej akcii, ktorou bola akcia DreamHack Winter 2014, ktorý sa konal vo Švédsku. 8 tímov, ktoré na tejto akcii postúpili zo skupín, automaticky dostali pozvánky na ESL One Katowice 2015. Ostatných 8 tímov si stupenku na tento prestížny turnaj muselo naozaj zaslúžiť a vybojovať, pretože tieto miesta boli obsadzované kvalifikáciou, ktorá mala veľa kôl a bojovali v nich stovky tímov z celého sveta. Konala sa aj európska kvalifikácia, na ktorej sa zúčastnilo aj 16 tímov z našej československej CSGO scény, avšak z týchto 16 našich tímov bohužiaľ ani jednému sa nepodarilo kvalifikovať priamo na turnaj. Avšak môžeme byť pyšní na výsledky jedného tímu, ktorým je Neofight, ktorý sa prebojoval až do 6. kola tejto európskej kvalifikácie, čo znamená do prvej 16 najlepších tímov, ktoré sa umiestnili v tejto európskej kvalifikácii. Nakoniec podľahli až skúsenému celku Flipside Tactics 11-16, čo ale v konečnom dôsledku vôbec není zlý výsledok a vôbec to není hanba a my týmto chceme celku Neofight pogratulovať k dosiahnutým výsledkom a zároveň dúfame, že sa v budúcnosti opäť pokúsia kvalifikovať na takýto celosvetovo prestížny turnaj. Finálna časť kvalifikácie sa konala offline, kde z dvoch skupín postúpilo 8 tímov. Takže máme tu skupinu A z offline kvalifikácie, vidíme tu celý rozpis, všetky týmy. A ja sa pýtam Luboša, čo si on myslí o tejto kvalifikácii. Či dopadla podľa jeho predstav, alebo sa ti niečo nezdá. Tak ja si myslím, že kvalifikácia dopadla celkom tak, ako sa nejak predpokladalo. Je síce pravda, že postúpiť mohlo oveľa viacej tímov, teraz tá CS scéna je už určite vyrovnanejšia než kedysi. Kedysi fakt mohlo postúpiť asi len takých, teda malo šancu postúpiť asi len 8 tímov, ale teraz to kľudne mohlo byť aj nejakých 10-12 tímov. Takže z tých
desiatich, dvanástich, čo mohli postúpiť, tak nakoniec boli len 8 a nejaké tí 3, 4, ktorí na to kvalitou majú, tak hold, majú smolu. Tak s tým s tebou úplne súhlasím, takže ja by som sa pozrel bližšie na skupinu A. Konkrétne nepostupili 4 týmy, CLG, LGB, Flipside a Titani. Ale pozrime sa aj na prvé kola, kde ako ktoré týmy hráli, napríklad mňa konkrétne dosť prekvapili Titani, že sa to strápili hneď v prvom kole. No, to určite prekvapilo aj mňa, asi najviac zo všetkého, a to je asi také jediné prekvapenie, by som povedal, možno z celej skupiny, a pretože Titani boli úplný favorit a ťahať až tak dlho predĺženie, tak to je veľa. Ale tak hovorím, už je to vyrovnanejšie, prekvapenia môžu byť, ale podržali si. V druhom kole dostali, no chcel som povedať výprask, ale bol to dosť vyrovnaný zápas nakoniec. Dostali 16-14 od CLG z Ameriky. Na to, čo o tom, čo si myslíš? Tak, určite to je normálny výsledok, hovorím, stať sa tu môže čokoľvek a 16-14 CLG je celkom kvalitný tým, veď nakoniec sa kvalifikovali, takže prečo by nie? Tak ešte tu v druhom kole vidíme Flipside z LGB, čo bol teda dosť veľký súboj, mňa osobne obidva týmy sú mi docela sympatické, takže mi bolo v podstate jedno, kto vyhrá a kto prehrá, pretože aj nakoniec teda keď Flipside prehrali, LGB už si zaistili určitý postup, ale Flipside ešte išli hrať nižší bracket, kde teda ešte stále mali šancu postúpiť a nakoniec teda sa nekonal žiadne prekvapenie a si to podržali, aj keď teda Peter po celú kvalifikáciu pôsobil do sebavedomo a tie výsledky sa im dosť darilo, len vidíme predĺženie z Titanov, predĺženie z Gamers 2, čo sú bývalí ESC, obidva sú to veľmi kvalitné týmy a myslím, že Peter sa vôbec nemá za čo hambiť a potom 16-3 od Flipside už dostali, tak asi už sa im nechcelo. Myslím, že už im tam došli asi sily. Zrejme, tak. Hrať s takými kvalitnými týmami, hlavne ako sú Titani, a taký výsledok, taký vysoký výsledok predĺženia sa tak často nevidí. Ale čo sa týka tej skupiny A, takže tam asi postúpili 4 týmy, čo si to najviac zaslúžili. Určite áno. A potom, čo som videl CLG napríklad, ten tým som dovtedy moc nesledoval celkovo. USA nepatrí medzi moje nejaké favorizované ligy alebo sledované, ale ten zápas Titanmi som videl a teda naozaj s vyzývateľov, ktorí postúpili, ktorí sa kvalifikovali, určite CLG patrí medzi mojich hlavných favoritov, myslím, že asi aj viac ako Cloud9. No a keďže som sa vyjadril o Cloud9, tí práve sa kvalifikovali zo skupiny B, takže by som prešiel na skupinu B, takže zase sa ťa opýtam, Luboš, čo si myslíš o tejto skupine, čo ťa prekvapilo, alebo... No, podľa môjho názoru táto skupina bola dosť vyrovnanejšia. Škoda, že tu boli len 4 miestenky, lebo práve táto skupina bola tá, kde by si teoreticky zaslúžila postup možno aj 5-6 tímov. Napríklad sa môžeme pozrieť, že Mouse Sports, to je dosť kvalitný tím, tak tento rok má bohužiaľ, čo sa týka Katovic, smolu. Dostali dosť silných súperov a vlastne na úkor nich postúpili práve Klaudi, ktorých si spomínal. Hej. A veľká škoda, že nepostúpil tým Dignitas, ale vlastne to už sú teraz bývali Copenhagen Wolves, takže už to nie je tak silný tým ako býval, ale tiež zahrali dosť dobre, by som povedal. No je to prekvapenie. Mouse Sports pre mňa aspoň, na mňa tento tým vplýva tak, že dokážu hrať všetko, ale aj všetko dokážu pobabrať. Proste oni sú tak, naozaj ak sa im chce, dokážu úplne prekvapiť a... Asi tak, dokážu vyhrať pohode aj 16-5 na veľmi silným tímom a prehrať tým istým výsledkom s nejakým úplne začínajúcim. Presne tak, a Team Dignitas, čakal som, že sa kvalifikujú, ale keď sa pozriem na tie ostatné týmy, tak neviem naozaj vybrať tým, namiesto ktorého by sa mali kvalifikovať, pretože máme tu dva týmy, Vox Eminor, ktorí sú z Austrálie, a máme tu Kaboom, ktorí sú z Brazílie, a tieto týmy
tým, že sú z iných svetadielov, by som povedal, tak si myslím, že si tú kvalifikáciu zaslúžia, že sú v podstate jedinými reprezentantmi týchto odľahlejších častí sveta aspoň pre nás. Takže tí si určite tú kvalifikáciu zaslúžia. Cloudy sú už pravidelnými účastníkmi takýchto veľkých podujatí a neviem, zostal mi tam ten 3D Max jediný, ale to je tiež kvalitný tým, takže tam sa nedá povedať, že by si ten postup nezaslúžili, takže určite medzi týmito týmy to bol proste boj a proste vyhral no, ten. No len teraz 3D Max bude trošku oslabený, sa dá povedať, práve pretože jeho asi najsilnejší článok Alu bude na Katovice hrať Nipe, takže uvidíme, ako to nakoniec 3D Maxu pôjde. Ale ešte ja osobne to myslel, že práve Dignitas postupí na úkor Kabum, no ale nakoniec opak bol pravdou a stal sa úplný opak. No keď si pozrieme skorší vývoj tejto offline kvalifikácie, tak tiež by som povedal, že Dignitas, že určite, že sa to neskončí výsledkom 16-3, určite by som čakal vyrovnanejší zápas a teda s výhrou Dignitas, no. Ale ja by som teraz prešiel na skupiny, takže máme vybrané 4 skupiny a ja sa ťa pýtam, Luboš, aký je tvoj názor, alebo ako to ty vidíš, ako by mohla dopadnúť skupinová fáza tohto turnaja? Tak, čo sa skupín týka, musím povedať, že sú veľmi zaujímavo rozlosované. Takto by som to nevylosoval snáď ani ja. Takže začnem skupinou A a tá je pre mňa osobne dosť nezaujímavá. Možno pre niekoho nejaké tam má nejaký tým, ktorému fandí. Ale čo sa týka postupujúcich zo skupiny A, tak to vidím určite na Fnatic a Navi. No za to musím povedať, že skupina B tá je pre mňa skupinou smrti. Myslím si, že tam má naozaj reálnu šancu postúpiť minimálne z druhého miesta úplne hocikto. Envias vidím na prvé miesto, ale hovorím minimálne na to druhé miesto, podľa mňa má reálnu šancu jak Penta, tak LGB a Titani, aj keď samozrejme Titani majú asi najvyššiu šancu. Ale už sme veľakrát videli, že na turnaj neprešli ani zo základnej skupiny. Dobre, čo sa týka skupiny C, tam určite NIP a byť to ešte pár mesiacov nejakých dozadu, tak by som povedal, že Hellraisers, ale dnes poviem, že CLG. A čo sa týka skupiny D, tak tá je hneď po skupine B pre mňa druhá najzaujímavejšia. Určite vidím na postup Virtus Pro a uvidíme, ako sa bude dariť Cloud9, ale myslím, že Virtus Pro a TSM. A ty čo, súhlasíš so mnou? Takmer skoro, ale úplne nie. Môj názor, poďme postupne tiež na skupinu A. Určite Fnatic favorit z prvého miesta si myslím. Ale Navi po tom, že má nepresvedčivé výkony v poslednej dobe, si myslím, že s Flipsidami to bude boj. Aj keď teda Flipsidy sú oslabení o Simpla, ale aj tak si myslím, že by mohli zabojovať a majú šancu určite aspoň na to druhé miesto. Čo sa skupiny B týka, tak prvotný názor Envias a Titani, aj keď na druhú stranu ako postupujúce týmy, tak či tak si myslím, že obidve akurát zaujímavosťou by mohlo byť, že Envias má občas na Titánov trošku smolu, takže Titáni by mohli prekvapiť a poraziť Envias. Tým pádom by Titáni možno hovorím, mohli skončiť prvý a v tom prípade by Envias museli bojovať a boli by druhý, tým pádom by Penta LG by nedostali šancu na postup od nich. Čo sa skupiny C týka, tak ťažko povedať, myslím, že CLG postupia. A Hellraisery sú síce oslabení, ale na offline turnajoch tejto veľkosti vždycky bojovali dosť a dokázali poraziť aj Nipákov, aspoň v prvom kole. Sa to tak stalo párkrát, takže by to mohol byť boj medzi nimi, ale myslím si, že Nipáci zaberú a bude to jednoznačne NIP a CLG na postup. A čo sa skupiny D týka, tak jednoznačne Virtus.pro domáci tým
určite postupí, myslím, že z prvého miesta suveréne. No a čo sa týka TSM a Cloud9, tak TSM je pre mňa favorit, ale zároveň budem držať palce aj Cloud9, aby sa im už konečne podarilo postúpiť zo skupiny. Takže, dobre, toľko teda môj názor na skupiny, ale mám pre teba ešte jednu otázku, takú poslednú. Aký je tvoj názor, alebo akí sú tvoji favoriti na úplného víťaza tohto turnaja? Áno, tak je samozrejme ako vždy ťažká otázka. To keby bola ľahká, tak si rovno idem podať. Už som teraz milionár pomaly. Ale tak myslím si, že každá skupina má nejakého asi jedného výrazného favorita aj na celkové víťazstvo, takže určite Fnatic, Envias, NIP a aj keď v skupine D sa neviem rozhodnúť, ale asi Virtus Pro, keďže sú domáci, ale myslím si, že Virtus Pro tentokrát titul neobhají. To je od nás všetko. Vidíme sa pri ďalšej časti.